Tak zdravím, tu Erik. Máme tu znova vetriesku. Urobíme si nejaké video okolo toho. Došlo k poškodeniu zadných náprav, ozýva sa stade hrmot a treba zistiť, že čo to bude. Podotýkam, že v januári na strednej náprave na tejto vetrieske bol menený reduktor a teraz opätovne došlo pravdepodobne poškodeniu niektorého. Ale podozrenie padá aj na tieto pneumatiky, pretože vzadu sú diagonály, na strednej náprave sú radiály a tamto obvod nesúhlasí celkom. A stalo sa to znova, keď to bolo auto naložené a znova došlo k tomuto. Čiže po nejakých 4 mesiacoch znova tá istá porucha. Tak skúsime si zistiť, že čo sa stalo. Pôjdeme s tým vonka na nejaké miesto, konkrétne tuto ja pôjdem na taký travnatý kopec, zapnem uzávierky a uvidíme, že ktoré koleso nebude ako sa krútiť. Na mieste dáme ich do šmiku a potom zistíme, že ktorá náprava, ktorý reduktor vlastne je poškodený. Tak ideme na to. No tak zistilo sa, že neťahá toto koleso vlastne na strednej náprave, ale ľavá strana teraz. Tu bude nejaké poškodenie, tak som to rozkrútil, rozšroboval a stiahneme si náboj a uvidíme, aký je tam problém. No, už drobné sa už trúsia z toho, takže tam nebude všetko kompletné určite. Takže polostáv prežila a je na to ešte dobre, ale pozubenia sú KO. Si to pozrieme. No, toto ostalo z koliesok reduktora. Tak tieto zuby, ložisko, toto je tiež v ťahu Simmering, ten je zhúžvaný, no čiže bude čo meniť v tomto koncovom prevode. A minule sa tu spomínali obvodové akože rozmery týchto kolies, takže vždycky používať zadné kolesá s minimálnou odchýlkou obvodu a dokonca konštrukciou, lebo toto sú diagonály, tu sú radiály, tam obvod nesedí. Keď to zaťažíte tonami to auto, tie parazitné sily sú obrovské medzi nápravami a dochádza potom k takýmto veciam. Takže toľko k tomuto a máme čo robiť s týmto. No, tak majte sa, čaute.